Nehľadajte skratky, pretože za hranicou komfortnej zóny sa skrýva zmena. Nikde inde tá zmena nie je. Áno, schudnúť môžete aj so Ozempikom a jemu podobnými látkami. Už som tu aj ja mala niekoľko hejterov, ktorí ma obvinili, že som schudla práve takýmto spôsobom, ale nie. Ja nemám rada skratky, ja nemám rada ľahké riešenia a jednoducho ja veľmi dobre viem, že chudnutie je proces, je to cesta. Je to cesta, na ktorú proste musíme nastúpiť a na ktorej práve zbierame plody tej práce. A je to cesta, ktorá má cieľ zdravý životný štýl. Ozempik, veľmi laicky povedané, iba potlača chuť do jedla, navodzuje pocit sytosti. Navyše, nie som ani človek, ktorý by mal diabetes mellitus typu 2, nie som ani človek, ktorý by mal obezitu, čiže ľudia, pre ktorých bol tento liek vyvinutý, mala som len veľmi slušnú nadváhu. A takže som si, a navyše, čo by sa mohlo stať, keby som ho prestala jedného dňa užívať? To si poďme trošku rozobrať. Poďme si povedať teda trošku o tom procese, čo na tej ceste vlastne nájdeme. My, keď sa pustíme na cestu chudnutia, tak na tej ceste nájdeme zdravé potraviny. Nájdeme si zaľúbenie v zdravých potravinách. Je to cesta, na ktorej sa naučíme počúvať svoje telo a je to aj cesta, na ktorej si zamilujeme pohyb, pretože o tomto všetko vlastne celé je. A je to aj cesta, na ktorú sa vydajú spolu s nami skôr či neskôr, alebo aspoň v určitej miere aj členovia našej rodiny. Ja sama som toho živým príkladom, že u nás doma napríklad už vôbec nekupujeme bielu rýžu, pretože aj moji chlapi si zamilovali bulgur, cottage sír. Ja som predtým vôbec nevedela, že taký sír existuje. Teraz ho jeme všetci, hej. Aj môj syn, hlavne mladší, si pýta, mami, urobme si vajíčka s cottageom. Proste je to prirodzená súčasť, že tá rodina sa pridá. Počas tejto cesty sa vám zmenia chute, pretože ak vy budete jesť burgere a iné vysoko spracované potraviny, ktoré obsahujú rôzne emulgátory a chemické látky a cukor a sol, tak je prirodzené, že to telo si ich bude stále pýtať. Ale ak vy budete obrazne povedané si dávať bielkoviny, a to je jedno, či živočíšne alebo rastlinné, tak si bude telo pýtať tie, pretože ono si na ne postupne zvykne. A vy keď si dáte cieľ, napríklad chcem schudnúť z 92 na 65 a dosiahnete ten cieľ, tak vy sa už k tým potravinám, ktoré ste jedli predtým, nevrátite, pretože počas tej cesty sa vám vlastne všetko zmenilo a vy ste si vytvorili nové návyky. A toto by ste s Ozempikom nedosiahli.